prosím ťa, to, čo si mi napísal, ako podľa teba toto je slovenský jazyk? Ty nevieš písať? Veď nemá to obsah, nemá to kontext. Ako moja 8-ročná sestra píše lepšie než toto. Ako, kam si tým smeroval? Čo si mi vlastne chcel povedať? Ty vidíš len tie svoje sprosté detaily, ty vôbec nevnímaš celok ako taký. Ty nemáš žiaden nadhľad. Ako chceš mať proste perspektívu? Toto musíš zmeniť. Ty na koho ostríš? Ty počúvaš ma vôbec? Neviem, som pre teba iba ruch, alebo čo? Mám ti to povedať hlasnejšie? Mám kričať? Začni to už riešiť. Prestaň už s tou kritikou. Radšej mi povedz, aký mám podľa teba byť? Tak v prvom rade by si mal mať istú charizmu a nejako ma zaujať. Ja nemám rada, keď sa pri tebe nudím alebo, nedaj Bože, zaspávam. Nezáleží mi veľmi na tom, aký nemáš veľký rozpočet, ale som skôr vždy rada, keď chceš experimentovať a ja sa tiež naučím nejaké nové veci pri tebe. Ja mám trpezlivosť, vydržím aj 3 hodiny, neodchádzam po 5 minútach, ako niektoré. Ak to samozrejme stojí za to. Ale hlavne chcem niečo cítiť, keď sa na teba pozerám.